Ako sme načrtli v predchádzajúcom videu, druhá polovica hracieho dňa bola venovaná kategórii U11. Aj tu zápolilo 8 tímov o prestížny pohár i medaily. Z jednotlivých zápasov sme urobili krátky zostrih toho najdôležitejšieho. Slowly losing from your head, you break down, you fall down. She's gone away, she's melting far from me. She vanishes in haze of memories. She's gone away, she's melting far from me. She vanishes in haze of memories. All the shower time reminds me sunny days, but now I'm looking for your beautiful face, and I broke down, I fell down. For all those boys who are looking like me, for someone from the deep fantasy to do it now. Don't waste your time. Child time reminds me sunny days, but now I'm looking for your beautiful face, and I broke down, I fell down. For all those boys who are looking like me, for someone from the deep fantasy to do it now. Don't waste your time. Po zápasoch už tradične nasledovala mixzóna, kde sme sa vypytovali kadečo a mnohé sme sa aj dozvedeli. Pokyny boli také, aby sme si ubraňovali hráčov a aby sme, keby nás trafila loptička, aby sme stále išli do nej. Bol to celkom veľmi ťažký zápas, pretože Bela je najkvalitnejší super práve teraz v lige. Vyhrala 3 turnaje po sebe, takže taký negatívny aj pozitívny pocit. Hralo sa mi dobre, podmienky sú fajn, mohli by sme zlepšiť trošičku viacej ten beh a super je ťažký, lebo ako som povedal, je najkvalitnejší super v lige. Ako sa ti chytalo v tomto zápase? Dobre. Videl som, že tam máš veľmi veľa dobrých zákrokov. Hrávaš hokej alebo len hokejbal trénuješ? Hokejbal aj hokej. Čo povedal tréner pre zápasom? Aké pokyny vám dal? Že musíme si prihrávať, že musíme behať. Ďalší zápas budete mať ťažší. Aká bude tvoja príprava na ten ďalší zápas? Oddychneš si alebo sa napapáš? Brankárovi druhému je zle, tam musím ísť ja. Michal, turnaj sa po dlhom čase presnul zo Žiliny do Popradu. Ako si užívaš tunajšiu atmosféru? Dobre. Tak podobne asi.
Asi v Žiline lepšie, lebo majú inší povrch a tam som zvyknutejší. Ale celkom dobré. Taký dobrý bol. Môžeme, väčšinou sa nám darí, takže podľa mňa môžeme vyťahnuť ďaleko. Že si budeme nahrávať aj. Že si budeme spolupracovať a nahrávať. Darí sa nám to? Podľa mňa hej. Začnem takou filozofickou otázkou. Čo vám tento turnaj ukázal ako trénerskému štábu, ako realizačnému týmu do budúcna? Tak určite nám ukázal to, že naši mladší chlapci, ktorí hrajú U12, keďže u nás kategórie nižšie už nie sú, tak konečne si zmerali sily proti svojim protivníkom a boli sme veľmi milo prekvapení, keďže podarilo sa nám vyhrať historicky asi prvý zápas a aj niektoré individuá sa ukázali, za čo sme veľmi radi a taktiež sa aj tímový výkon už ukázal konečne. Takže za to sme radi, za našu prácu, ktorú robíme, že sa vypláca a že vidno naše výsledky. Ako sa cítili chalani pred toľkými divákmi, lebo predsa len možno to pre niektorých bolo stresujúce? Niektorí chlapci sú takí, že majú stres, ale väčšina sa práve že tešila. Boli radi, že si môžu zahrať hokejbal a som veľmi prekvapený, že takáto veľká kulisa im nerobí absolútne žiadny problém a stále si hrajú svoju hru. A ak by ste mali vypichnúť nejaký najvýznamnejší, najlepší moment z dnešného dňa, čo by to bolo? Tak určite to víťazstvo, ktoré sme zaznamenali. Veľké prekvapenie pre mňa a určite nás to posúva dopredu, aby sme mohli ďalej pracovať a chlapcov to určite viac nakopne do ďalšej práce. Ako vždy býva President Cup strašne únavný celý deň, ale tá radosť tých detí, čo tu je, to prekoná všetko. Tým, že sme prešli zo Žiliny dneska do Popradu, sme urobili ďalší krok v popularizovaní hokejbalu po Slovensku a musím úprimne poďakovať usporiadateľom z klubu Piráti Poprad za skvelé pripravený turnaj. Deti tu mali všetko od A po Z pripravené a mohli sa cítiť ako na svojich majstrovstvách sveta. Keďže som v podstate jedným z otcov tohto turnaja a som od začiatku pri nich, tak poviem to tak, že tie deti sú z turnaja na turnaj lepšie a je to viditeľné ako každému tímu. Tento turnaj veľmi, veľmi prospieva tá konfrontácia s inými tímami. Deti napredujú, je tu neskutočne veľa talentov, či medzi dievčatami alebo chlapcami. A som sám veľmi zvedavý, ak budú na sebe ďalej pracovať, pretože tie prvé deti, ktoré tu boli, už ich vydávam nie v 12-kách, ale 14-kách aj 16-kách hrávať a ukazujú sa tam naozaj veľmi dobre. Ako vždy tu pozerám viac ako jedným okom po tých dievčatách a určite už som si na tých minulých turnajoch vytipoval v podstate do nejakých 14 rokov dievčatá, keď budeme mať nejaké prípravy alebo 16, dostanú už niektoré šance možno na ďalší rok, možno o 2 roky, ale je tu veľa talentov a jedna, nebudem ju menovať, je myslím opäť krokov ešte predu ako tie ostatné dievčatá. Na záver podujatia odovzdával hodnotné ceny záchranár a poslanec parlamentu František Majerský. Nám už len ostáva pogratulovať všetkým zúčastneným a nielen hráčom. Veľké ďakujem patrí aj organizátorom, rozhodcom, časomeračom, kuchárom a ostatným, ktorí sa pričinili o organizáciu tohto krásneho podujatia. Ďakujeme. PS. Rozhovorov sme mali obrovské množstvo a nebojte sa, všetky zverejníme v samostatných videách. Sunny days, but now I'm looking for your beautiful face, and I broke down, I fell down. For all those boys who are looking like me, for someone from the deep end.